Už tomu tak nie je a ako vidím, nie je tomu tak ani tu v Čechách, kde sa postupne vy, domáci, stávate hosťami vo vlastnej krajine. A určite súhlasíte, pretože médiá síce klamú, ale oči pravdu vidia. Práve teraz prebieha v Krompachoch na Slovensku protest proti cigánskemu a policajnému teroru. Tak, ako už bolo spomenuté meno bývalého vodcu Mariana Kotlebu, ktorý sa chcel tohto protestu zúčastniť, nemohol sa zúčastniť tohto protestu. Chcel prísť do Krompách a protestovať proti policajnej šikane a policajnému teroru. Názorne mu bolo všetko vysvetlené ráno, keď ešte aj nestihol zavrieť dvere na svojom byte a horda kukláčov ho odvedla na Fizlicu, bez udania dôvodu samozrejme, len kvôli tomu, aby sa nemohol dostaviť do Krompách a vyjadriť tam svoj názor. Po celom Slovensku sú po cestách a po diaľniciach rozhodené policajné hliadky, ktoré odchytávajú autá s ľuďmi, ktoré idú na tento protest. No napriek tomu je v Krompachu vyše 1000 demonstrantov a ďalší len prichádzajú. Ľudia sa nedajú zastrašiť ani uniformami, ani obuškami. Pôvodne som tam mal byť aj ja, no využil som pozvanie a prišiel som vás informovať o tom, že teror, na ktorý poukázali českí nacionalisti pred rokom, nie je ničím, čo by sme nepoznali ani u nás. Vláda u nás už dlhodobo neriešila alarmujúcu cigánsku otázku a tak po nedávnom cigánskom násilnom akte si nespokojní občania povedali dosť a zvolali protest v Šarišských Michalanoch na východe Slovenska. Práve v tomto meste zabili cigáni začiatkom roka predavačku a prednedávnom dolámali starého človeka a vypichli mu oko. Pohár trpezlivosti pretiekol a miestnych obyvateľov prišli podporiť nielen nacionalisti, ale aj bežní občania z celého Slovenska. Zhruba 500-členný dav, z ktorého tvorili domáci dedinčania drvivú väčšinu. Protest na štadióne prebiehal pokojne dovtedy, kým polícia nezačala s bezdôvodným zatýkaním členom Slovenskej pospolitosti. Aj keď sa aktívne nebránili, policajti dokázali, že jediný spôsob, ako niekoho legitimovať, je dokopať ho na zemi. Prvé nezmyselné údery, prvé kvapky krvi. Miestni obyvatelia a nacionalisti na protest vytvorili okamžite ľudskú reťaz. Nik z protestujúcich neútočil na policajtov a ani nejakým iným spôsobom neporušil zákon. Teda ovšem, ak nerátame provokatérov, policajtov v civile, ktorí hádzali na svojich kolegov poháre, no následne boli účastníkmi protestu rozpoznaní. Sami si neskôr s policajtmi podávali s úsmevom svorne ruky. Následne sa nádržaní opancierovaní tzv. Policajti rozbehli na stejacích a neozbrojených účastníkov protestu a pod náporom obuškov, škrtenia a kopancov rozprášili bezbrannú ľudskú reťaz. Ten, kto neušiel, ostal ležať na zemi so zraneniami. Na záberoch, ktoré v médiách nikdy neuvidíte, môžete jasne vidieť obete policajného násilia. Útok nebol smerovaný na tzv. Extrémistov a fašistov, ale hlavne na ženy s kočíkmi, mladých ľudí a neplnoleté deti, medzi ktorými sa na záberoch jasne vynímal asi 10-ročný mladý blondiatý chlapec. Tieto zábery a fotografie nezverejnila ani Česká televízia, dokonca ani žiadna slovenská či iné médiá. Kto neverí, môže sa presvedčiť a pozrieť si zverejnené necenzurované správy na známych stránkach pospolitosť.org či youtube.com. A čo ešte si môžete pozrieť? Môžete vidieť, čo sa stalo potom, keď politická polícia začala naháňať demonstrantov po meste. Vtedy sa už pasívny odpor premenil na aktívny a začali lietať prvé kamene. Aj keď policajná hovorkyňa vyplakávala, že bolo 5 policajtov zranených, musíme to zármutkom skonštatovať, že bohužiaľ klamala a všetci policajti sa po akcii tešili dobrému zdraviu. Dvaja malí chlapci si plakli uprostred cesty a s rukami za hlavou s nádejou, že predsa veľká túpa policajtov má vyššie IQ ako stádo rozbehnutých kráv. Dáva to logiku, že bezbranným chlapcom, ktorí nikoho neohrozujú, predsa policajt neublíži. Bežnému človeku to logiku dáva, ale logika to je neznámy pojem pre dotyčných tízlov, ktorí tam boli. Dvaja mladíci neústupne zostali klačať, až kým sa agresívni obuškovíci nepriblížili. A čo potom nasledovalo?
Jeden chlapec sa zachránil, no druhý sa udúpaný a dotlčený odtiahol nabok, aby si zachránil svoju kožu pred ďalšími útokmi ochrancov zákona. Úloha policajtov bola úplne jasná. Predviesť na policajnú stanicu čo najviac extrémistov. Čím viac extrémistov, tým viacej bodov, tým bližšie k povýšeniu. Je zrejmé, že popis extrémistu bol na tento deň dokonale presný. Muž alebo žena, čo najmladší, bielej farby kože, na rodinnom stave alebo politickej orientácii nezáleží. Inak si nedokážeme vysvetliť, prečo dvaja po zuby ozbrojení hrdinskí policajti na zemi surovo dobili a dusili mladého chlapca až do bezvedomia a spútaného a bezvládneho ťahali po zemi. Rozumiem tomu, že keď má niekto sexuálne úchylky alebo problémy, tak sa potrebuje odreagovať. Ale odventilovať si to na deťoch a ešte k tomu pred kamerami médií mi prípada úplne perverzné. Nepodali mu prvú pomoc ani po žiadostiach mestných dedinčanov a radšej ho odviezli do služobného auta, aby nebol príliš dlho na očiach novinárov. Tí to aj tak nezverejnili, no my sme to zverejnili. Chlapec bol zlinčovaný len pre jedno. Verejne sa prišiel na zhromaždenie opýtať vlády a policajtov, ako chcú zabezpečiť jeho pokojný život